Takže ja vás vítam u ďalšieho videa. Dúfam, že nahrávame, lebo už to točím druhýkrát. A dneska je to 16. deň z adventového kalendára a dneska si zahráme hru League of Legends. Takže práve to točím z Audacity aj s Frapsom. Takže ako zvuk cez Audacity, takže možno to bude lepšie, uvidím. Ako sa vám to bude páčiť, môžete kľudne napísať do komentov, mne to je jedno. Ešte to. Tak alebo inak, mne to je jedno proste. A neviem. Nám sa to načítava. Máme 80% a oni sú v hre, lebo ja som mne to padalo a také veci proste a mne padal aj Fraps, tak som to všetko vypínal a potom sa na to pýta, či chcem znova prísť, tak som prišiel a teraz asi budeme hrať neskôr, alebo ja neviem. Ale hádam, že sa pripojíme proste v poriadku. Takže no. Ja dúfam, že nahrávam, lebo ak nie, mňa porazí. No, konečne hráme. Čakať, laguj. Takže áno, nahrávame, keď sú tu lagy, tak nahrávame. Tak dáme toto. Vyzerá, že nahrávame, aspoň myslím. No, lebo mi to ide na 50 FPS. No, uvidíme. Bo ja to nemám ako skontrolovať, takže to je dosť blbé. Takže my sa voláme aj Zlatučky. Zlatučky. Som nemala ako sa nazvať, tak takže uvidíme, ako tento charakter, ako to teda bude vyzerať asi s ním. Oh yeah. Tak počkať. Oh yeah. Preč. Tak. Daj mu. Fú. Ale no tak. Tak poď, za ním. Čakaj, ja sa tohto bojím. Fú, tak to nie, my zomrieme, tyjo. Tak F-ko rýchlo. Takže hráme proste League of Legends. Som úplný mastič. Tak. Ježiši. No. Nie. Zabili nás ako prvého. Ale sme prví. Akože čo? Ok, ja sa chcem pozrieť do shopu. A hneď ako prvé by som si kúpil hilt. Čkať, out item. A toto hilt potiony. A mana potion. Tak. Potom, keby ste sa divili, že prečo sa v tom tak nevyznám, lebo to hrám 2 dní. Toto je druhý deň, čo to hrám. Takže prepáčte. Som trochu zachryptý. Ja som sa chcel dať ako Master E, ale no, Master G, či čo to je. Ale už bol obsadený. kým som prišiel, takže to je smutné. Tak. Tak, počkať. Ho. Ty? Oh, no. Tak. Dobre. Aha, tak počkaj, ja sa skriem. A ja si dám toto lepšie. Tak. Dobre, ja tu budem radšej skrytý teraz. Tak, dobre. Teraz sa rýchlo skrým. Zrýchlo tomuto. Aha, to sú naši. Ja som myslel, že to je zlý, tak som vypálil rýchlo po ňom. Tak okej. Okay. Musíme toto zničiť. Ou. Tak. Dobre, dávam im. Jaj. Už som si chcel dať Heal Potion.
Nož, nestihol som. A dúfam, že asi je trochu hlasná hra, ale to urobíme. OK. Tak, teraz už by to mohlo byť lepšie. Uvidím. Viete, keď takéto nadhrávam cez Audacity, tak môžem toto zosilniť alebo zoslabiť, jo? Tak to môže byť fajn. A vlastne ozaj. Mňa teraz napadla jedna vec, lebo ja nahrávam teraz zvuk aj z Frapsu. Takže teraz nepočujete zvuk z hry, tak fakt je mi to ľúto. Ja som Reťo. Tak prepáčte, ale ja som... Mne nedošlo, že teraz keby som to dal akože hru hlasnejšie, lebo to sa nahráva z Frapsu ten zvuk, tak by som vlastne... No viete čo? Tak by tam bol aj môj hlas ešte z toho. Počkaj, však ja ti dám. No poď si. Poďte si. Ou. Preč. Život? Tak, dobre im dávam celkom. Tyjo, takže prepáčte za ten zvuk, to som trošku nedomyslel. Tak rýchlo sem. Preč. No, a už sme mŕtvi. Takže prepáčte fakt za ten zvuk. To som trošku nedomyslel. Okej, a ideme. Toto si ešte kúpim, ten Health Potion 1. Tak, môžeme ísť. Pôjdeme asi sem. Či tam? Či sem? Ja idem sem. Tak, sme tretí level a za chvíľu postupujeme. Okej. Ideme doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava. Tak počkať. Na ňo. Sakra. Ale no, tak to som zle urobil. Ale ja môžem si toto vylepšiť aspoň. Preč? Tak, daj mu. Tak, okej. Takže ideme ďalej. A oni sú už tu. Tak počkajte. Ja sa tu slohým stratím na chvíľku. Tak, a ja idem sem a teraz na ňo. Tak a kombo. Rozumíš? Ste kombo. Ou. Život? Preč. No. Zachraň mňa. Haha. Už sa bojíš, lebo je tu väža. Tak rýchlo dohiltuj sa. Ešte dva si tu dám proste. Jo. No. A to je dobrý. Aha, a honí ho zlý. To hneď vyriadíme. Tak, počkať. Až po nich. Okej. Nám sa ešte dobíja ten život, to je fajn. No. La. Poď, rýchlo sem. Nezačínaj si, proste sem. Zmizneme a tuto je. Tak. My si za ním pekne dojdeme. Oh, yeah. No, preč. Oh, yeah. Dobre. Čakaj, takže ideme sem. Ja sa toto vylepším. Tak. Tak. Dobre. Teraz tohto rýchlo. Tak, okej. No tak, daj ho. Takže fakt s tým zvukom je to trošku fail.
Ale... No dobre, tak sme zomreli. Tak ja si rýchlo musím dokúpiť tieto health potiony. Tak. Fú, čo by sme si dali ešte? Armor. To by sa nám celkom hodilo. Tak zoberieme toto. Tak bye. A ideme na to. Tak. A ideme asi sem. Alebo nie, tu ich, tu aspoň niekto je, lebo ja tam sám práve že prehrám. Rád by som pomohol, ale keby tam ešte niekto bol, tyjo. No čo hovorím? Tak okej. Okay. Takže máme tu vestu. No, plus 50 armor, takže fajn. Oh, ale už ich je tu veľa, kámo. Kámo, ja si s niekým to musím rozdať. Pate. No. Ty si ma zabil, rozumieš? Ty reťo. Preč, preč, preč. No, už som mŕtvý. Čo som hovoril. Aj, aj, aj. Aj. To je blbé. Takže my ideme tam a... No, asi tak. Tak poďme. A už sme tu. Tak. A teraz to s niekým tu rozdám, hej. Má tu niekto so mnou problém? Hm? Problém? More? Problém? Problém? Problém nejaký. Problém. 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 Ja už ma tu štveš. Ou, ou, ou. Preč, preč, preč. Tak, dáme si hilt a tak. A my ich tu dobijeme. Tak. Tak počkať teraz na ňo. Kde je? Ja už to vidím. Kde je? Tu. Ty preč, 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 preč. Rýchlo hilt. Tak poď rýchlo na ňo. Dorazíme ho už. Ale no tak. Poď, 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 na neho, na neho, na neho. Ou, ou. Preč, preč, preč. Tak, nám sa toto dobie. Teraz na neho. Teraz na neho. A už som mŕtvý. Ou, oh, je. Yeah. Takže fakt prepáčte za ten zvuk. Fú. To nedošlo. Á, hádam, že nahrávam. Ak nie, tak ja aj... To ešte lepšie to bude. Tak, počkať. Tak. Ja si túto ešte kúpim. Kde to je? Items. A toto. Áno, to musím ísť bližšie. Super. Health potion. Tak. A ideme na to. Ale neviem, nie som si istý, či nahrávam. Ale tak máme nie trošku FPS, ale... Tio. A tu je čas. Ser veľmi reálny. Jedna minúta, skoro ako jedna sekunda. Tak rýchlo musím ísť sem. A to začneť brániť, lebo to nás už killujú, ako tak pozerám. Tio, to je zle, to je zle, to je zle. To nás killujú, to je zle, to je zle, to je zle, to je zle. To čo? What? Oh, oh, oh. Ja som myslel, že to už sme my. Že to už... Rýchlo, poď, poď, sem, sem, sem. Tak rýchlo, poď, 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 poď. A my ich tu nenápadne. Ho tu. Zmeš? Tak poď. Máš tu problém? Hm? Máš problém? Áno, ja mám problém. Ja mám problém, zomrel som. Tak ale keď mi nikto nepomáha, to taký blbý tým. No tak to je také super proste. Tu mi nikto nepomôže. To taký tým nespolupracujúci. No ty tu ideš sám, ja tam idem sám, tak čo? No a vy tu stojíte. Ešte lepšie. Toto nechápem ako. Bez logic toto. Co? Proste ako...
Oni si tu stoja, hej. A ja tu... No a oni tu už idú, tak... Tyjo, tak musíme... Tak pokilujte ich, tých zlých, myslím, samozrejme. Tak. O, tu je zlý, to je zlý. Tak. Ja to... Ou, tak to si robíš srandu. To tam dali. Ja to tu nejak pokilujem. To sa nejak zvládne. Jo, teraz si vylepším toto. Ho, ho, ho. Rýchlo, hod. Aj toto, už si ich dám viac, proste rovno to viem. Ty vole. Stechni. Ne. Ty ono. To je super. Tak ja si to musím nakúpiť zase. Hot potion. Tak. Tak ideme. Tak. A toto musíme vysekať ty, lebo tu... Tu nevyzerá dobre, ty jo, už nám za chvíľu zničia, vieš. Jak pomaly, aké sú hrozný títo tu. To je nenormálne. No tak poď, pre Boha. Rýchlo. No. Tak rýchlo, poď, obídeme ich. A na ňu. Alebo na ňu. To zomriem. No. Ideme na to chuť toto už. Fú, to je drz. Co je vrchol toto? No tak poď. Sem. Musíme to nejak tu zvládnuť. No a oni tu nič nerobí, vidíte? Proste dvaja sa tu stoja. Pohoda, nie? Proste pohoda. Tak, okej, rýchlo. Život. Dám si až 3 som si dal. Proste to je ono. Oh. O, preč. Ja už to nebaví, proste čaute, hej. Čaute, ja sa s vami ľúčim, ak sa vám video páči, dajte like, ak nie, dislike, poteši ma, postavte komentár, ešte viac odbať, takže ja sa s vami ľúčim a čaute. A čaute.